A to bude asi nejaký omyl, pretože sa práve nachádzame na koncertnej zúške. Prosím? Ach áno, samozrejme ešte to stihnete, pretože práve začíname. Do počutia. Ale zrazu tu počujem akési krásne tóny a tie ma prebudili. Kde som sa tu len ocitlo? Rozmýšľali ste už o tom, čo by ste robili, keby ste nič nepočuli, nevideli ani necítili? Ja slniečko na rukavičke som o tom premýšľalo často. A viete, na čo som prišla? Že by to bola jedna veľká, strašná, obrovitánska otrava. Ahoj, slniečko. Vítaj v našej zúške. Je mi veľkou cťou, že tu môžem privítať. Vy z tej staršej generácie si určite na toto slniečko na rukavičke pamätáte. A teraz vás to isto prinieslo do doby, kedy slniečko na rukavičke bolo veľmi obľúbené a my sme sa rozhodli vám ho pripomenúť. A samozrejme, že počas dnešného koncertu sa vrátime niekoľkokrát do retro spomienok. Nechajte sa milo prekvapiť. Slniečko, sme veľmi radi, že sa nám ukázalo a dúfam, že budeš nám tu svietiť na cestu našim krásnym programom. Ale samozrejme, veľmi sa mi páčila aj hneď prvá pieseň v podaní týchto malých spevákov a teším sa aj na všetko ostatné. Tak poďme už na to.
školy tanca, spevu, neviem čo, ničoho iného. No, ale predtým, než začnem, skúste hádať, kto som. No, vy ste mi teda múdri, tak som to ja. Majsteren! No, teda, ja mám pre vás jedno prekvapenie, ale predtým, než to prekvapenie poviem, tak chcem počuť vaše krásne hlásočky, tenučké, krásnočké, no prosím, spievajte mi už. Gloria, gloria.
tak idem rozprúdiť vašu krvičku. No a keď tu už spievali o tých kadejakých postihnutých vtákoch jednokrídlych, tak tu mám na toho tému hru. Volá sa to Letí, letí. No, ukážte mi, či všetci viete, ktorá je pravá ruka. Zodvihnite. Všetci. Tam dáky sa nedvíhajú, pane, prečo nedvíhate ruku? Pravá, tam. No, nevadí. Á, dobre, pán sa zapojil tiež. No, teda, začneme prvé kolo. Letí, letí, všetko letí, čo má krídla, všetko letí? Je. No, nie, nemá to perie, neletí to. No, letí, ale nemá to perie, čiže nie. Zle? Ale dobre, prvé kolo je vždy skúšovné. Dobre, znovu. Letí, letí, všetko letí, čo má krídla, perie, všetko letí? Kačka. No, podľa mňa kačka lieta, aj perie má, dobre? No tak tu máme aj takú biologickú vžúku, dobre? No, ja už teda musím odísť, aby z režie nekričali. Tak čaute, ja si idem dať kávičku. Nie narzekaj, to dla mnie nie ma.
Výborne vám to ide, milé naše detičky. Parádne, parádne, Veru. Slniečko aj majster M sú spokojní a veľmi sa im páči. Vymysleli sme si pre vás spoločnú aktivitu. Vyberieme 3 divákov spomedzi vás. Takže kto by chcel byť umelec? Odbíhajte, nehambite sa. Ak nie mladý, tak starý. Tak tuto jeden mladý umelec. Ja. Mám jeden mladý umelec. Dobre, ďalej. No potom, kto by chcel byť modelár? Modelár? Modelárka mladá. A teraz, kto by chcel byť spisovateľ? Ale na to potrebujeme nejaké staršie detičky. To je ťažké. Kto vie písať, nech sa zdobíhne ruku. Detičiek. Ty vieš písať ty vo vťaľom, tak poď k nám. Ja viem písať. No, to super. A vy už ste vybrali, už ste hudobníci. Aha, tak to zlapem. No, a vašou úlohou je ísť tam s šikovnými dievčatkami a niečo vytvoriť na tému hudba. No, tak modelár napríklad urobí husle alebo čo. Spisovateľ nám skúsi vymyslieť kratučku básničku o hudbe. A módny návrhár nám z pripravených kúskov vytvorí módny návrh oblečenia. Držíme vám palce, nech sa páči. A potom nám to prídete ukázať. No a my môžeme pokračovať v našom programe. Nechcem byť žieka domáca, a už vôbec nechcem pridať sa.
že sa mi to nestane. Ty chceš a ja nie, veď s tebou to je umenie. Nechcem žiť s tebou, ale bez teba nie. Ty chceš a ja nie, veď s tebou to je umenie. Nechcem žiť s tebou, ale bez teba nie.
milá naša uvádzačka. Mám tu návrh od nášho majstra E. Tak nech sa páči, sem si. No, tak aby tu teda nebola nuda, tak ma tuto tieto naše dve šikovné žiačky naučia takú jednoduchú choreografiu. Ja, počkajte, mám si ešte žavý slis. Dobre, poďme na to. Pustíte mi. Dobre, ale poďme. Dobre, pušte. Raz, dva, tri, štyri, päť, sedem, osem. No dobre, toto nie. A toto ja nemám. Na takéto staré kluby idem. Pán zvukárik, pustíte tam takého toho Miroša Jaroša, či jak sa to volá. Veď ale, počkaj, veď my máme koncert spievať celá škola, no tak to poďte nám sem zaspievať, Boristi. Poďte, šnel, šnel. Mama
Ukážte nám, čo ste vyrobili. Takže to bol modelár. To bol módny návrhár. Toto je baslič. Dnes idem hrať na husličkách, na gitare zahrám ľuďom. Ekto, dobrý. Na klavíri hrám hudbu rada a na flautičke budem dneska hrať. Prší, prší, la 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 la. Prší, prší, len sa leje, nezatváraj, milá dvere, milá má duša má, nezatváraj pred nama, milá má duša má, nezatváraj pred nama. Keď som išiel od Zuzičky, štrngali mi podkovičky, štrngali, brngali, sivé očka plakali, štrngali, brngali, sivé očka plakali, sivé očka, čo plačete, veď mi moje nebudete, budete iného, šuhajička štvarného, budete iného, šuhajička štvarného. Svetý Jani, ja ťa prosím, ja to dievča dostať musím, hoď mi bráni otec mať, ja to dievča musím mať, hoď mi bráni otec mať, ja to dievča musím mať. Prší, prší, prší.